Naša fakulta, ako jedna z fakult Trenčianskej univerzity, vzdeláva študentov v podobných odboroch, ako študujete na vašej strednej odbornej škole, o ktorej vieme, že je pilotnou školou, ktorá je zameraná na automobilový priemysel, a že sa tu študujú odbory, ktoré súvisia s odbormi automechanik, elektromechanik alebo autoelektromechanik. Údajne sú to aj nejakí dizajnéri, to znamená ľudia, ktorí sa môžu pohybovať aj v oblasti nejakého manažmentu, marketingu alebo kvality. V Trenčianskej univerzite je fakulta špeciálnej techniky. Táto fakulta má taký názov kvôli tomu, že považuje historicky, ako viete, sa zaoberala výrobou špeciálnej techniky a tradícia vzdelávania v tejto oblasti sa chcela nejakým spôsobom podchytiť aj po útlme do obranného priemyslu. Naša fakulta nie je zameraná iba na oblasti, ktoré evoluje to slovo špeciálna technika. Máme klasické študijné odbory, ktoré sú rovnocenné a porovnateľné so strojárenskými fakultami iných technických univerzít. Máme aj študijný program, ktorý sa zaoberá kvalitou strojárenskej výroby. Celkom máme 5 bakalárskych študijných programov, ktoré pre vás predstavujú možnosť pokračovania štúdia po skončení tejto strednej odbornej školy, samozrejme za predpokladu, že končíte s maturitou. Jeden z týchto študijných programov je špeciálna strojárenská technika, ktorá sa zaoberá výchovou absolventov, ktorí by sa umiestnili v špecializáciách, ktoré súvisia s výrobou strojov a zariadení, kde títo absolventi sú všeobecní strojári, ktorí ovládajú technológie, materiály, pracovné postupy, ale samozrejme ovládajú aj stroje a zariadenia strojárenskej výroby a ovládajú aj špeciálnu techniku. V tom chápaní, že sa učia v niektorých predmetoch problematiku výstroje a techniky ozbrojených síl. Druhý študijný program je servis a opravy automobilov. Tento študijný program takisto má možnosť pokračovania v inžinierskom štúdiu, ktoré sa už nazýva trošku ináč, ale a to údržba špeciálnej strojárenskej techniky. Absolventov, ktorí majú taký lepší vzťah k elektrike alebo elektronike, tam by sme mohli ponúknuť 2 študijné programy, z ktorých jeden sa volá Mechanizmy špeciálnej techniky. Ten je oproti tej špeciálnej technike zameraný na problematiku automatizácie. No a ten druhý, ten je viac menej predurčený pre záujemcov, ktorí majú záujem o elektrotechniku, elektroniku, informatiku zmiešanú so strojárinou a volá sa to mechatronické systémy v špeciálnej technike.
To znamená, je to oblasť, ktorá dáva všeobecným výrobkom alebo špeciálnej technike to, čo ju robí špecifickým okrem tých základných konštrukčných prvkov tej klasickej strojáriny. To je tá inteligencia, to sú tie riadiace elektronické systémy, ovládacie systémy, ktoré túto techniku ovládajú. Posledný študijný program, ktorý by sme vám mohli ponúknuť, je kvalita produkcie strojárenskej techniky. Je to študijný program, ktorý vychováva ľudí, ktorí sa zaoberajú zabezpečením kvality v výrobných organizáciách. To znamená, manažujú, riadia tieto procesy, zabezpečujú ich činnosť, riešia nedostatky, ktoré sa vyskytujú a vedia všetky moderné metódy, ktoré je k týmto procesom treba. V súčasnej dobe pripravujeme aj akreditáciu na inžinierské štúdium. To znamená, všetko to, o čom som hovoril, máme zakreditované, nehrozia nejaké problémy, ktoré boli niekedy medializované, že sa študovali neakreditované študijné programy. Cieľom mojej návštevy na strednej odbornej škole bolo oboznámiť študentov s možnosťami štúdia na fakulte špeciálnej techniky Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne.